Pozdravujem veľkú slovenskú BMW rodinu. Dnes vám spolu s Tomášom Švábikom, produktovým manažerom BMW Slovensko, predstavíme ďalšiu revolučnú novinku. Auto, z ktorého sa v predošlých 3 generáciách predalo celosvetovo viac ako 3,5 milióna kusov. A 4. generácia nemá za úlohu nič menšie, ako ďalší miliónik k tomu prihodiť. Minimálne. Dnes sa budeme rozprávať o novej generácii BMW X3. Pokiaľ chcete pravidelne medzi prvými dostávať všetky informácie zo sveta BMW, byť v intenzívnom kontakte s vašou obľúbenou značkou, opäť vás pozývame odkliknúť si odber sociálnych sietí BMW Slovensko, Facebook, Instagram a YouTube. Familiárny úvod, vstup do tohto videa som si dovolil, pretože za rodinu BMW sa tak trochu považujem aj ja. V našej malej rodinnej firme sme odjazdili všetky 3 predošlé generácie X3 a posledná 3. pred faceliftom u nás jazdí dodnes. Len taká pikoška, zaujímavosť, pokiaľ mám správne informácie, každá naša X3 bola vždy prvou X3 dovezenou na Slovensko s 3-litrovým naftovým 6-válcom. A veľmi sa teším, že aj v novej 4. generácii BMW ostáva verné 6-válcovým motorom. Model BMW X3 patrí medzi najpopulárnejšie a dlhodobo najpredávanejšie modely z produktového portfólia BMW. O čom svedčí aj fakt, že za 20 rokov existencie bolo predaných viac ako 3,5 milióna kusov. Nová X3 sa bude vyrábať v 2 výrobných závodoch BMW Group. Jedným z nich je Roslyn v Južnej Afrike a druhým je americký Spartanburg. Zaujímavosťou je, že Spartanburg v roku 2024 oslavuje 30. výročie od svojho otvorenia. Prvou revolučnou zmenou je dizajn karosérie X3, ktorá sa radí do kategórie SAV v jazyku BMW, nie SUV. Opticky pôsobí novinka o poznanie štíhlejšie, atletickejšie, hoci do dĺžky narastla len o 3,5 cm pri zachovanom razvore náprav a do šírky dokonca o 2,4 cm a súčasne je o 2,5 cm nižšia. Práve tá nižšia karoséria s natiahnutou líniou strechy a vystrčenými zadnými kolesami dodáva autu o poznanie atletickejší postoj, výraz. Popri natiahnutej karosérii do dĺžky aj do šírky tu nastala ešte jedna dôležitá technická zmena v porovnaní s predošlou generáciou. Zatiaľ čo 3. generácia X3 jazdila na kolesách rovnakého rozmeru vpredu aj vzadu, 4. generácia už vzadu obúva širšie pneumatiky a viacprvková zadná náprava využíva aj širší rozchod kolies. Pohon 4x4 X-Drive tak tradičnému mechanickému akcentu na zadnú nápravu pridáva aj optický. Nová X3 ponúka jeden základný a 8 metalických lakovaní. V prípade záujmu je k dispozícii aj 15 špeciálnych lakovaní BMW Individual, z ktorých 2 sú matné s označením Frozen. Dnes si spolu predstavíme 2 vozidlá, a to vrcholnú verziu X3 M50 s benzínovým 6-válcovým motorom, s lakovaním Fieri Red a čalúnením interiéru Veganza Calm Beige. Druhým vozidlom je medzi Slovákmi najpopulárnejšia a najpredávanejšia dízlová verzia s označením X3 X-Drive 20D s novým lakovaním Dune Grey a s interiérom v kombinácii Alcantara a Veganza. Pri pohľade na prvé snímky sa zdalo, že nová X3 má aj líniu kapoty posadenú trochu nižšie v porovnaní s predošlou generáciou, v skutočnosti je ale vyššia vďaka novému monolitickému tvaru karosérie, ktoré je kompletne vyhladená zo všetkých strán, vrátane dlhej prednej kapoty. Typický žľab, lievik, v prednej kapote sa obmedzil iba na okolie loga, už nie je natiahnutý
cez celú kapotu až k čelnému oknu. Kapota je tým pádom taká čistejšia, jednoliatá a dodáva viac robustnosti autu. Dominantným znakom prednej časti sú typické BMW obličky s aktívnymi klapkami pre lepší prívod vzduchu k motoru. Na želanie môžu byť tieto obličky aj podsvietené, takéto prevedenie sa nazýva Iconic Glow. K dispozícii sú 3 verzie dizajnu obličiek a špecifický dizajn pre verziu M50, kde máte možnosť vidieť horizontálne lamely. Prvýkrát po 20 rokoch a 3 generáciách BMW redizajnuje aj predné svetlá. X3 prišla o typické oči aniela v prednom dennom ledkovom podpise a nahrádza ich ledkovými hokejkami alebo písmenami L. Na výber budú 2 verzie svetelnej techniky. Už v štandarde X3 bude vybavená plne ledkovými svetlami. Vo vyšších výbavách za príplatok si môžete potom zvoliť HD LED matrixové svetlá, neoslňujúce, ktoré vedia veľmi natesno vykryť auta jazdiace pred vami alebo prichádzajúce v protismere. Vidím tam aj ledkový segment pre prisvedcovanie do zákrút, takže všetko je ako má byť, svetelná technika na špici v tejto triede. Grafika zadných skupinových svetiel v tvare ležiaceho písmena T bola inšpirovaná väčším sesterským modelom X5 a podobne ako v prípade prednej kapoty aj zadné veko zmenilo rozloženie komponentov, aby dizajnovo pôsobilo čistejšie, jednoduchšie. Teraz zasahuje hlboko do zadného nárazníka a kvôli ešpezetke sa nám presunul aj snímač otvárania veka batožinového priestoru. Všetky motorizácie s výnimkou jednej nechávajú výfuky nepriznané, schované pod zadným nárazníkom. Na oči ich priznáva jedna jediná verzia s 3-litrovým preplňovaným benzínovým 6-válcom pod prednou kapotou M50. V tomto prípade sú dvojité koncovky výfuku ešte doplnené difúzorom streknutým do čierneho laku. Všetky ozdobné lišty, prvky na karosérii v čiernom klavírnom laku sú inak súčasťou príplatkového M-balíka, ktorý obsahujú obe vystavené autá. Pozorné oko si určite všimlo, že z označenia benzínových verzií vymizlo malé písmenko I na konci. Je to z dôvodu, že BMW opäť mení označovanie svojich motorických verzií. Ičko necháva vyhradené pre čisto elektrické modely. Benzínové motorizácie budú na teraz bez písmenka na konci čísla. Malé Dčko ostáva súčasťou označenia naftových agregátov a plug-in hybridy budú za číslicou označované malým písmenom E. V ponuke sú disky kolies vo veľkosti od 18 až po 21 palcov, ktoré máme možnosť vidieť na vystavenej verzii M50. To, že sa jedná o športovú verziu, naznačujú aj prítomné M-Sport brzdy, ktoré sa vyznačujú 18-palcovými brzdovými kotúčmi a zároveň 4-piestikovými brzdovými strmeňmi, ktoré sú lakované v červenej farbe s logom M. Základný objem batožinového priestoru medzigeneračne podrastol o 20 litrov z 550 na 570 litrov. Zadné operadlá sú prakticky delené v pomere 40-20-40. Po ich sklopení si viete prepravnú kapacitu navýšiť na 1700 litrov. V prípade plug-in hybridu má batožinový priestor základný objem o 110 litrov menší, len 460 litrov, po sklopení operadiel 1600 litrov. Chválim, že výrobca zachoval praktické osvetlenie kufra ledkami spodnej časti, ale jedno svetlo pridal aj do výklopných dverí, aby svietilo zhora. Za príplatok môžete mať v aute aj ťažné zariadenie, ktoré sa vysúva plne automaticky a X3 potiahne brzdený príves o hmotnosti až do 2,5 tony. Ponuka motorizácie ostáva naďalej veľmi bohatá. Na výber sú 2 naftové, 2 benzínové agregáty a 1 plug-in hybrid. Všetky spaľovacie motory využívajú krátkodobý elektrický boost, hlavne pri zrýchľovaní a väčšej záťaži. Vďaka malému elektromotoru s výkonom 13 kW, ale veľmi solidným krútiacim momentom 200 Nm.
Základ ponuky tvorí preplňovaný naftový 2 liter s výkonom 145 kW 197 konských síl. Nad ním je potom preplňovaný benzínový 2 liter s výkonom 153 kW 208 koní. Jeden šprintuje z 0 na 100 za 7,8, druhý za 7,7 sekundy a oba majú maximálnu rýchlosť 215 km za hodinu. Aktuálnym vrcholom ponuky je 3-litrový preplňovaný benzínový radový 6-válec Twin Power Turbo s výkonom 293 kW 398 konských síl, ktorý šprintuje s X3 z 0 na 100 za 4,6 sekundy a maximálnu rýchlosť má obmedzenú na 250 km za hodinu. Všetky motorizácie sa dodávajú výhradne s 8-stupňovou meničovou automatickou prevodovkou od firmy ZF, jednou z najlepších na trhu a výhradne s pohonom všetkých 4 kolies X-Drive. Pohon X-Drive využíva aj nový plug-in hybrid postavený na preplňovanom benzínovom 2 litri, ktorému asistuje elektromotor integrovaný do 8-stupňovej meničovej automatickej prevodovky. Plug-in hybrid má systémový výkon 220 kW, 299 konských síl a vďaka väčšej trakčnej batérii s využiteľnou kapacitou 19,7 kWh prejde v čisto elektrickom režime od 81 do 90 km podľa metodiky VLTP. Vstávaná palubná nabíjačka má výkon 11 kW, vďaka nej batériu nabijete z domáceho wallboxu za 2 hodiny 15 minút. Plug-in hybrid šprintuje z 0 na 100 km za hodinu za 6,2 sekundy. Na elektrinu vie jazdiť až do rýchlosti 140 km za hodinu a v hybridnom režime má maximálku 215 km za hodinu. Iné ako špičkové správanie X3 na ceste nikto neočakáva. Solidný základ jazdným vlastnostiam dáva už samotná karoséria, dôkladne vystúžená na viacerých miestach. Porovnaní s predošlou generáciou teraz znížená, čím je ťažisko tlačené dolu. Podvozok využíva vzadu rozšírený rozchod zadných kolies, ktorý som spomínal. No a na výber máte 4 druhy odprúženia. Základný podvozok, príplatkový M-kový podvozok, adaptívne prúženie a príplatkové adaptívne M-kové prúženie, ktoré je ale automaticky naviazané na vrcholnú verziu M50. Interiér nového modelu X3 je plný nových nápadov, nová architektúra, nové materiály. Ešte nikdy nemala X3 dvere čalúnené látkou, tkaninou. Palubná doska má úplne nový tvar, veľmi jednoduchý a tiež je potiahnutá novou textíliou z recyklovaných materiálov, ktoré tu zohrávajú dôležitú úlohu. Na strane vodiča dominuje dvojica veľkých displejov plynulo nadväzujúcich nad seba. Pod displejom okolo stredovej konzoly a na dverách potom displeje doplňajú ambientné ledkové lišty, ktoré menia farbu v závislosti od jazdného režimu alebo nálady v interiéri. Ešte ma fascinujú výduchy ventilácie, ktoré vyzerajú ako by vychádzali z dverí, ale sú zapracované, sú ešte súčasťou palubnej dosky a priatelia, prvýkrát si tu môžete nastaviť zvlášť intenzitu fúkania každého jedného výduchu ventilácie v prednej časti, teda v palubnej doske, pretože aj na dverách máte dotykový ovládací panel, ktorým sa dá nastaviť intenzita fúkania. Ako Mišo spomenul, sú tu umiestnené dva displeje. Jeden je informačný displej na palubnej doske s veľkosťou 12,3 palca a potom je tu hlavný centrálny displej s veľkosťou 14,9 palca. Oba displeje bežia na novej architektúre operačného systému s označením ID9. K dispozícii sú 4 rôzne čalúnenia sedadiel. Začíname ekologickým Econírom, nadväzuje na to umelá koža Veganza a k dispozícii je aj kombinácia Veganza a Alcantara a vrcholom ponuky je práva koža s označením BMW Individual Merino. V porovnaní s predchodcom novinka prichádza s veľmi bohatou základnou výbavou. V štandarde máte trojzónovú klimatizáciu,
balík akustických okien, komfortný prístup do auta, automatické vyklapanie veka batožinového priestoru, no a k dispozícii bude aj digitálny kľúč od auta, ktorý si viete prostredníctvom mobilného telefónu šérovať v rámci rodiny alebo s kolegami v práci. A fanúšikov iDrive poteším, že ten tu ostáva aj v novej generácii. Multimediálny systém viete teda ovládať nielen otočným ovládačom, ale aj priamo cez displej. Tomáš, odkedy je nová X3 v predaji, kedy budú fyzicky prvé kusy na Slovensku a sú k dispozícii od začiatku všetky motorické verzie? Prvé zákaznícke objednávky sú už vo výrobe a teda na našich cestách ich uvidíme na začiatku mesiaca december a mám aj pozitívnu správu. Začiatkom budúceho roka pribudne do portfólia aj obľúbený naftový 6-valec s označením 40D. Áno, naftový 3 liter, na ktorý som pri predstavení motorov zabudol a na ktorý sa osobne veľmi teším.